Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Fullstack slovensky. Toto bude experimentálna lekcia, praktické využitie nebude veľké, budem sa jednoducho hrať s frameworkom Express.js, budem sa hrať so smerovačom, routerom. Najskôr však si ukážeme, prečo mi nefungovala v minulej lekcii tá metóda hlavička. Ona vlastne fungovala, ale ja som si myslel, že nefunguje. Pretože na rozdiel od iných metód, tá metóda hlavička funguje tak, že neposiela v tele žiadnu odpoveď. Preto som nič nevidel, ale inak to fungovalo. Tu som všetko vymazal, nechal som si iba server Express a idem hneď na tú metódu hlavička. Pridám tam cestu, bude to koreňový adresár a ovládač udalostí, presmerovanie metódou hlavička na koreňový adresár bude tento callback, žiadosť, odpoveď. Ten callback sa postupne bude meniť, bude zložitejší, takže dám tam množinové zátvorky a najskôr dám tú istú odpoveď, ako som dal minule. Odpoveď pošli, nejakú hlavu som posielal, myslím, že. Takže emoji, hlava. Uložím to, prejdem do Hyperu. Tu príkazom npm start si spustím nodemon. Ten nodemon bude automaticky aktualizovať môj serverový program. Teraz ma čaká postman. Chvíľu to trvá, pokiaľ sa otvorí. Tam nastavím metódu hlava a koreňový adresár. Takže localhost lomeno 3000 metóda hlava požiadavka. Vidíme, že všetko funguje a fungovalo to aj v minulej lekcii. Bol tu ten stav 200 OK, ale nič nie je v tele a to je v poriadku, pretože táto metóda v tele ani nič neposiela. Aby sme si ju trocha urobili zaujímavou, zmeníme ten program nasledovne. Využijeme metódu expressu set a nastavíme stav na 418. To je ten stav som čajník. A nastavíme stavovú správu. To je metóda http na nevarím kávu bez diakritiky, tá stavová správa ju nepodporuje, nevarím kávu. No a ukončím odpoveď. Takže sme sa vrátili späť klasickému HTTP. Tu sme využili Express iba pri tej metóde set. Tak opäť pošleme tú správu. A tento raz, prečo je status 200? Nevarím kávu. Odpoveď nie set, ale tu som mal dať status. Status 418. Ešte raz. A už je to tak, ako som to chcel. Status 418, nevarím kávu. Kvôli tomuto milujem Node.js. Môžem si s tým serverom robiť, čo chcem. Môžem posielať odpovede, aké chcem. No a teraz sa zahráme na obyvateľov lesa, ktorí neveria teórii temného lesa a chcú poslať
do vesmíru správu o svojej polohe. Tú správu chcú zostaviť postupne. Keby to tú správu zostavovali nasledovne, budú akože postupne pridávať k tej odpovedi ďalšie a ďalšie údaje. Keby to chceli urobiť takto, že máme URL less a odpoveď, žiadosť, odpoveď by bola od Ježka, dajme tomu že by poslal do vesmíru svoju fotku, aby všetci videli, ako vyzerá život na Zemi. A potom by sa pripojil k tej odpovedi aj ďalší obyvateľ lesa a tiež by poslal svoju fotku, napríklad žaba. Tak čo myslíte, čo sa stane, keď príde žiadosť na URL less metodou get? Takže metóda get lomeno less, tú adresu vidíte, tu máme tu iba ješka. Predtým to bolo krajšie, keď to dáme pri ty ješko. Takže žiadna žaba, pretože to smerovanie funguje tak, nájde sa prvá zhoda s danou metodou, to je dôležité, s danou metodou a s daným URL. Metóda a URL tvoria spolu smerovanie, route. Prvá zhoda sa nájde, odpovie sa, odfajkne sa, úloha splnená. Program už nezaujíma, že sa možno, že tam vyskytuje ešte ďalšie URL a ďalšia metóda, ktoré sú také isté, odpovie sa na prvú zhodu a koniec. V minulej lekcii sme videli, že môžeme pridať tretí parameter menom next, ja to poslovenčujem ďalej, a rozdeliť tú odpoveď ako keby do viacej častí. Tu už musím použiť teraz množinovú zátvorku, pretože tam pribudne ešte aj metóda. Zavoláme tú funkciu ďalej, aby tá práca pokračovala. No ale si nám to takto fungovalo. Pozrieme si, či to bude fungovať aj teraz. Iba ješko. Keď si pozrieme do konzoly, tak uvidíme, že tu máme chybu. Keď niekedy uvidíte takú chybu s takýmto menom, tak to znamená, že sa pokúšate odpovedať na jednu žiadosť dvomi odpoveďmi. A to nejde. V minulé lekcii nám fungovalo to ďalej kvôli tomu, že sme neposielali hneď pri tej prvej registrácii ovládača pre daný smer odpoveď, ale sme to tlačili do konzoly. Mali sme tam, že konzolok. Tu posielame hneď odpoveď. Mohli by sme to obísť tak, že nepoužijeme send, pretože send robí tri veci. Nastavuje aj hlavičku, aj telo, aj ukončuje spojenie, odpoveď. Že by sme jednoducho tu dali write a tu by sme tú odpoveď ukončili. Uložíme to. Uvidíme, či sa objaví aj ješko, aj žaba. Áno. Takto by to fungovalo, ale my si ukážeme, dá sa povedať, elegantnejší spôsob, že budeme tú odpoveď postupne skladať. Ďalej tam necháme, ale môžeme si vytvoriť v tom odpoveďovom objekte vlastnú vlastnosť. Nazveme ju les a ješko tam pridá ješka
a zavolá funkciu ďalej, že odpoveď ešte nie je ukončená. Žaba tam pridá svoj údaj. Takže tiež nebude posielať odpoveď, len do tej premennej les pridá žabu. Ale aby nevymazala tú predchádzajúcu odpoveď, tak tam dáme, že plus. Takže už budeme mať tej vlastnosti les aj ješka, aj žabu. A ešte stále nekončíme. Tak aj tu zavoláme ďalej. Takže musíme to ďalej dať aj sem. Nakopírujem si to. Alt, Shift, šipka dole. Ďalšia odpoveď bude už trocha taká menej sebecká. Ďalší obyvateľ lesa pridá text. Neveríme. Teórii temného lesa. A ešte pridám jednu odpoveď. Tu už tú odpoveď aj pošlem, takže ďalej tu nebude. A bude tam odpoveď. Pošli. Dúfam, že to vidieť, preto to dodám vyššie. Odpoveď pošli. A čo pošleme? Odpoveď les. A čo pridáme? Neveríme, že z nášho sveta urobíte dvojrozmerný smer 2D. Bude to takto do jedného riadku. Uvidím, ako to bude vyzerať. Potom to možno, že ešte trochu upravím. A hlavne, či to funguje. Takže poštár. Tá istá adresa. Adresa les. Dobre. Už stačí tam dať len nejaké medzery. Keby som si dal preview. Tak je to takto. Tak spomením to na HTML kód. Takže dám si jasnozobný kurzor. Kurzor bude tu, aj tu, aj tu. A všade tam dám H1. A teraz ešte sa popresúvam na koniec. A dám tam všade ukončovaciu značku. Uložím to a idem to vyskúšať. Neveríme teórii temného lesa, neveríme, že z nášho sveta urobíte 2D. Ja verím, že sa vám táto experimentálna lekcia páčila, že ste viacej pochopili, ako funguje smerovanie vďaka frameworku ExpressJS.